Takže prehovor k ľudu. Sme tu na tomto tábore, aj keď nás je to trošku málo, ale je to úplne v pohode, pretože čím menej, tým väčšia sranda, aj keď niekedy to tak nemusí vyzerať, ale teraz to tak bude. A momentálne sme na ceste do Zajačí jarok. Dobre, a čo ideme robiť? Čo ideme robiť, neviem, ale vedú si majú ďalekohľady, to znamená, že na nás budú striehnúť. Ideme niekoho špehovať? Ideme špehovať takoho, no. Začínajúci youtuber, koľko máš odberov, povedz, pochvál sa. Ešte ja neviem, nejakých 15 som mal, ale to bolo len to jedno video, čo som tam hodil pred maturitou, ale to sa všetkým páčilo. Dobre, našlapuj, lebo ideme pomaly. Odtedy som mal menšie úspechy, ale ešte som sa nedokopal k tomu, aby som niečo natočil ďalšie, ale aj toto sa môže rátať. Tak ja ťa budem tu nás zdieľať a budeš mať ono. A ešte mi vysvetli, prečo máš tričko vlastne s konkurenčným oným. To vieš, to tričko je pekné, akože Reconnect. Tak môžeš si ho dať dole a môžeš si ho prevrátiť. No poď ťahaj, čo nebudeš robiť. Ne, to teraz nebudem. Neviem, či vyjadri sa prosím ťa aj ty. Ahojte, kokos, točí ma kamera. Jujo, čau, chceli som pozdraviť všetkých. Tu ideme rovno. A naše ladies, babi, tešte sa do lesa. Tak, či sa chlap teší, keď si má lakovať, nechcete. Nechce to zase. No už to mám. Ešte to mi snívalo. Erika! Neviem. Nie, to sa mi snívalo noc. Prečo si mi roztrhla nohavice? Ten deň sa mi snívalo, že sa Janči, kam ideme? Neviem, ja už nechcem ísť proste, si tu urobím stán a si tu sadnem, si tu budem stánovať proste. Si láhni. Tábory furt len niekde chodiť. Strašné. Láhni si. Ja chcem taký, že spací tábor, že by si tam spal. To by bol ideálny tábor pre mňa. To sú traja vedúci, Miti, čo robíš? číslo, ktoré a asi aj človeka. Keď neviem ich mená ešte dobré. Budem mať problém s rámenom zrazu. Ale vieš ich mená, veď každého poznáš. Koho nepoznáš, povedz mi ešte. To je To je Števa, Benji. Ty babi, to je Barbora. A viem ich zhruba asi. Sánko, tu si nalepil. Tu na chrbát si to nalepil. Počkaj, jak rozlišujeme tie barči dve? Číslo mi Barbora v červenom, dobre. A mám si napísať číslo alebo ich meno? Zapíše si tých, čo som... Jozef, Áno. povedz nám prosím ťa, prečo si číslo 48? Lebo je mi to 48, no. Tak, lebo to je také číslo, ktoré ti povie, že je mi to síce jedno, ale aj tak sa zapájam. Čiže je tam nejaká symbolika alebo vôbec? No podľa mňa tam môže byť určitá symbolika, ktorú môžeme nájsť v istých slovníkoch slovenského jazyka, ale možno nie. Ja vám ďakujem za rozhovor. Dobre, ďakujem. Wow. Máme takú, ktorá sa volá, že maskovačka. Pôjde o to, že my z tohto bodu, na ktorom stojíme, sa budeme musieť dostať do bodu. Tam je ten smerovník, hej? Zajačí jarok sa to tam volá? Áno. Tá nie? Viete to? No tak si idem prieť. Prosím, taký značok. Lenže nejde to len tak. Pôjde o to, že vy sa tam musíte presunúť tak, aby vás Janči, Miti a Miško nevideli. To znamená, že neodhalili, respektíve môžu vás aj vidieť, ale vás nesmú odhaliť, že ste to vystúpite. Takže vy musíte využiť všetky svoje schopnosti a dovednosti na to, aby ste sa tam premiestnili tak, že oni vás neodhalili. Oni budú proste... Sámko. Ty aj tak natáčaš. Hej. Počkaj, ja ti zapozujem, dobre? Už máš? To je jak ten prank, že nekonečná fotka, vieš? Dobre. Kanica číslo. Dobre, Sámko, čo robíš? Bol si kakať, alebo čo? Budem mať cukničku. Sámo, ty si hula hula, čo? Ja ho nespoznajú. Počúvajte, normálne správte takú halu, že si vymeníte šaty, alebo tak. Ale... Lebo akurát my tie To je jedno. pozera na šaty. Ale to nevadí, proste číslo bude vidno, len to bude cudzie a oklamete ich. Čapicu mu daj.
Ináč vy dvaja s tými bicyklami to bude nenapadné, fakt. Akože do čísla, ktoré budete mať, mám to akcie. Erika, prečo si mi nastrihla kráťasy? Robino, a keď bude také, že on má 15, hej, teraz si vymenia číslo a napíšu, že 15 je Benji No. a pritom není 15 Benji. No ja viem, však to je ten cheating, to som vám poradil. Chápete, ja som váš spojenec, ja nejsom proti vám. Takže tým pádom to budú mať zle. No, hej. A? Tudu. Tudu. Vyzeráš jak zo Star Warsu, tí oni. Púštni, jak sa volajú? Také tie púštne hovada. No, náš tábor, keďže sa volá Na stope, tak rovno tu nevidíme nejaké stopy. Predpokladáme, že bol to asi diviačik. Tu je ďalší diviačik, toto nie je asi dobre vidno, tuto je to lepšie vidno. Miško, ty máš aj vojenský výcvik, čo? Ale je to vidno. Však ale ja aj tak nejsom proti vám, mňa sa nemusíš báť. A ukáž to tvoju maskovačku. Nenapadni, no. No poď, ne. Štípu ma to muchy, Frodo, ale vieš, že sa to nemá zakrývať. No, aby ťa bolo poznať. Nesmú zakrývať. Ale to už je jedno, lebo si myslím minul všetkých. Ne, vlastne ešte bude jeden. No nič, choď dole. Tuto sa nám schováva Miťko. Nenapadný. Môže ísť aj náš hula tanečník. Jak ty si nemala celý čas to one na sebe, že? Čo? Toto číslo, ja som to videl, mám to nahraté. Nice. Čo ne? G38 sú moje obľúbené. Ja, že Demitra 38. Star Wars. Tak toto už áno, mobilný krík. Vy ste úplne bomboví. Ukážte ksichty, nech je to aspoň tu na. No, sme Ináč, viete čo vám odporúčam? Nechecite sa, lebo to ako to dosť poznať, hej, kešiarku hlavne. A hlavne ksichty si schovajte, dobre? No, nohy sú v pohode, to sa nedá odhaliť, ale ináč je to super.
Dievčatá, povedzte nám, čo hovoríte na ten pohyblivý krík, ktorý tu ide pred nami. Tam je. Vtipné, ale proti pravidla. Tak aký trest im vymyslíme? Ja som navrhol to nastrihnutie kráťasov. Ty si ich odhalil úplne všetkých, ne? Však to je úplne tu vidno odtiaľto. Týmto vidím prd. Týmto vidím totálny prd. Tie čísla není vidno na tom zelenom. No, to sme nevychytali, ale táto tvoja skrýša túto akože celkom dosť dobrá. Neviem, a Ale počúvaj, fakt to nebolo vidno, oni si ťa všimli, keď išiel pohyblivý krík? ja som na nich zapískal, aby sa otočila aspoň jedna, aby som to videl. A otočili sa? Ľudka Dobrovodská to dúfam volá. A ostatné baby? Nebolo ich vidno, tak boli kryté, nevidel No, som. jak dosť dobre to Tam bolo. ešte tvoj brada si išiel, ale tiež som ho nevidel v podstate. A tých ďalších si videl? Benji Števo na bicykloch. Jožo Budaj Tadej. Aha. Mikletička, tuto tuším išla taká Hej, zabandážovaná. hej, no. Lázničková, tam má 38, alebo tak nejak. 8. Ja nemôžem povedať. No, tam nebolo vidno, len osmičku som videl, ale to iba vlastnými očami, týmto som nevidel nič. Červené trenky, ale to malo zakryté číslo. To nemôže zakrývať číslo. No. Červené trenky a Ľudku Dobrovodskú, no teraz Davida, to je všetko. A čo, koho odhalili? Priznajte sa. Priznajte sa, že koho odhalili. My sme ešte podľa Mytiho. Ja som odhalil asi všetkých, okrem ľudsky tuším, tu som vôbec nevidel. Mňa? No, ty si bola v tom kríku? Áno, boli krík. Ja som videl, ty si tam išiel jak ona. Však on vtedy bol tam dole. A my ste videli, kde bol? Hej, Kýval, tak išli sme ponad neho. My. Boli krík. Teba tuším neodhalil vôbec. On sámka iba videl. A že tam bol tuším tvoj brat. Hej. A teba vôbec ne. Ale keď nevidel číslo, tak... No však môžem utopiť na 5 veci. Ja, lebo ja som mala na hlave krík celý oného a pre ňu Ja som bol asi o 30 metrov nad tebou. Tam ešte, jak sa to volá, Tu budeš mať dready z toho. tie Tu budeš dread asi. podreb. Hovoríme nejaké Ty vrahov. Sámko si to chcel ona. Teraz keď sa to pohne, tak asi ma porazí. Prečo musíš dať tú kameru milimeter, aby si... Lebo ide na mňa. Teraz zautočí. Teraz otvorí takú, že metrovú hubu až... Za pol sekundy. Ja, mi sa zdá, keby to bolo ďalej. Jak sa volá ten zelený Pokémon? Taký oný podobný. Ne, no, Scyther. dneska som čítal taký článok o proste, že týchto celé hady, ktoré to prehnali a ukazovali jedného, že zjedol dikobraza. Áno, zomrel kvôli tomu. Áno, že proste, že nejak sa mu že otočil to žalúdko, že napichol ho.